Mnoho matiek a detí v Kambodži pri pôrode stále umiera. Vďaka certifikátom Skutečný dárek umožňujeme kambodžským matkám bezpečnejšie rodiť v zdravotných strediskách. Podporujeme 28 zdravotných stredisk. Keď sme tu začali pracovať, väčšina zdravotných stredísk nemala elektrínu ani vodu a pracovali iba so základným zdravotníckym materiálom. V mnohých strediskách sme nainštalovali solárne panely a vodovodné rozvody. Všetky strediská sme vybavili základným zdravotníckym materiálom, hlavne pôrodníckymi nástrojmi, sterilizačnými hrncami, dezinfekciami a podobne. Snažíme sa matky v komunitách vzdelávať, ako sa správne o seba počas tehotenstva starať a motivujeme ich, aby chodili rodiť do zdravotného strediska, kde je im možné poskytnúť pomoc, ak sa vyskytnú komplikácie. ចាមកពីមនោសុខភាពមានសុខភាពល្អជាងនៅផ្ទះមានសុខភាពល្អទាំងដៃកូន